Super. Výborne. Ideme sa pozrieť na to, ako tento materiál obstojí v brúsení, po polymerizácii. Vyzerá takto na našich typoch. Utriem si výpodky. Ideme 180 pilníkom ho prebrúsiť. Milk beige je pevný, dobre štrukturovaný. Ako chcem formovať, musím trošičku viac zatlačiť. Ako chcem len zahladiť nejaké drobné nerovnosti, stačí mi úplne jemnúko prebehnúť pilničkom. Takže dobre sa pilnikuje. Ideme na Milk Pink. Milk Pink je oveľa tvrdší materiál, takže určite ak ho chcete použiť na nejaký voľný okraj, dlhší, určite áno, tvrdší. Po prípade pre zákazničky, ktoré si nejakým spôsobom ničia nechty a veľmi si ich vedia upotrebovať, tie voľné okraje, určite áno, tento materiál je tvrdý, prúžný, oveľa je tvrdší aj na dotyk pilníkom a brúsenie. Keď ho chcem upraviť, musela som zobrať stovku pilník teraz, aby som ho trošičku upravila, takže určite áno, tento je veľmi tvrdý, oveľa tvrdší ako doteraz všetky, ktoré som testovala, takže je tam rozdiel v tej štruktúre jednotlivých materiálov. Oprášime si ich, zatopujeme si a pozrieme sa na túto krásnu trojku. Tak tu máme krásne kompozíciu našich 6 otestovaných produktov. Máme tu 3 krásne ligotavé a máme tu 3, ktoré sú milk. Celá táto kompozícia je v takom milk jemnom nádychu. Pozrieme sa aj na ďalšie odtiene. Teraz nás bude čakať clear, white a white cream. A budeme sa teda ešte chvíľučku držať v tomto krásnom bielom nádychu a potom prejdeme aj na také telovejšie odtiene. Takže po týchto krásnych mliečných efektoch s farbami sa pustíme do bielej. Glamlac má dve biele akrygel pasty. Jedna je kriedovo-biela a druhá je krémovo-biela. A medzi nimi je obrovský rozdiel, pretože každá má svoje využitie a na mojich školeniach to aj učím, že ako s ktorým materiálom pracovať. Poďme sa na ňo pozrieť a odkecáme si ho bližšie počas testu. Začnem s klasickou bielou. Pozrite sa na tú krásnu pigmentáciu, úplne bielu. Krémová biela je taká trošičku už viacej k takej snehovej. Je vidieť ten rozdiel. Spravíme na kolečka, roztúčime. Aj pri tomto roztlačaní je vidieť, že je z nich trošku rozdiel. Tá je trošku žlčia, tá je kriedovejšia. Ja vám to budem trošku aj opisovať, pretože každý má iný displej a iné rozlíšenie farebné, takže aby to bolo také aj vám realistickejšie. Krémovej si dáme krémovú stavbu a k tejto kriedovej si dáme kriedovú. Pri kriedovej by mal nastať problém v polymerizácii vo väčšej hrúbke, čo toto už väčšia hrúbka je. Takže ideme sa na to pozrieť. Začnem kriedovo-bielou. Kriedová biela je stredne hustý materiál, takisto ako bola aj Milk Pink. Pripravím pomarančové drievko, ale takisto nelepí sa. Je síce mäkšia, musím si dávať pozor na to, akým spôsobom do toho materiálu zatlačím, ale naozaj podľa mňa super. Jednoducho rozpracujem. Tu už sa mi začína lepiť, aj to je vidieť na tom materiáli, že robí ryhy. Aj sa naťahuje za tým drievkom. Si dáme krém. Tak.
Učíme pomarančové drievko a ideme ho rozpracovať. Takisto je to hustý akrygel, dobre sa s ním pracuje, nelepí sa. A vidíme, že prichádzam s drievkom až k voľnému okraju a stále sa neprilepuje. Tu trošičku na krajičku, ale veľmi pekne. Pozrieme sa na ne takto. Vidíme, že vlastne tento sa takisto už snaží nejak samovyrovnať. Teraz sa pozrieme na... Nesmiem ich pomiešať, lebo sú veľmi podobné. Tento kriedovo-biely zahladíme a naozaj vo veľmi tenulinkej vrstve krásne kryje. Je to vidieť. Ja tu hore potiahnem. To dostaráte na ten materiál. Takže krásne kryje. Čo sa týka práce so štetcom, nelepí sa na štetec. Keď do ňoho silnejšie zarijem, tak áno, prerijem, urobím rihu. Vidíš, to je také... Ale krásne sa dá vyrovnať a naozaj ultra tenulinké množstvo použijem, pretože on je veľmi dobrý napríklad na taký ten baby boomer, na dorábku napríklad, keď už máme nejakú stavbu pod a potrebujeme tú špičku, chceme mať takú kriedovo bielu alebo aj vstávanú francúzsku, keď chceme a tie nechtiky proste nechceme robiť hrubé, chceme robiť tenké a chceme tú špičku kriedovo bielu. Podklad tam už nejaký je, takže tá pevnosť tam je, len potrebujeme dostať farbu. Toto je úplne top materiál, veľmi pekne sa s ním pracuje aj so štecom. Bolo krásne vidieť, ako keď som prišla na ten koniec, jak jednoducho sa odlepil proste aj od štetca, aj od toho typu. Tu už máme cream white. Tu je vidieť tú mliečnú vlastnosť tohto materiálu. S touto bielou sa dá spraviť aj opačný baby boomer cez dual formy, pretože je dostratená, pigmentovaný, transparentný. Pekne zahladím. A teraz pracujem s tým materiálom úplne do hladúčka, krásne, nelepí sa mi štetec, je jemnunký a je trošku pevnejší ako ten klasický white kriedový. Nevytvorím do ňoho tak jednoducho nejakú rihu, skôr sa uhýba a sceluje a môžem ho použiť aj väčšie množstvo, pretože tento materiál pekne polymerizuje. Už som sa dostala na koniec, si tu nechám prepilniček trošičku ešte, ale krásne, taký mliečný, biely efekt vytvára. Vidieť, ak sa pekne aj vyrovnal. Úplne, že by som mohla na neho dať rovno top. Poďme sa na ne pozrieť po polymerizácii. A vymením si ich. Tento je kriedový, tento je mliečný. Tak. Tu vidíme už rozdiel v tej farbe. Kriedovo-biely ostal biely. Zatiaľ, čo ten cream white i krém získal takú krémovú konzistenciu aj farbu takej slonovinovej vo bielej. Ideme si spraviť polymerizačný test, ktorý materiál nám lepšie spolymerizoval. Kredovo-biely. Tento krém je absolútne tvrdý, dovnútra sa nedostanem. Ideme sa pozrieť na tento, som zvedavá, lebo fakt som bola na to upozornená, že že má zníženú polymerizačnú schopnosť v hrubšej vrstve, že nemusí spolymerizovať. Tak vidím, že Glamlac drží jak prás. Vidíme, že vlastne áno, že je znížená tá polymerizačná schopnosť a že ja vlastne je mäkký, nie je stvrdnutý vnútri po tej minúte, takže áno, tento materiál má za polymerizáciu 1 bod dole, ostal surový.
ale naozaj z väčšej časti prepolymerizoval. To znamená, že v tenkej vrstve na nechet bude držať úplne super. Pozrieme sa teraz na test pružnosti. Máme Cream White. Hrúbka približne milimetrik 2. Krásne prúži. Úplne super. Takže aj na spevnenie voľného okraja, ak tam je voľný okraj a prírodný nechet, určite bude s ním pekne prúžiť, neodlupne sa. Je pružný. Aj na celý nechet podľa mňa môže pekne ísť. Nebude sa vám odlupovať. A už som ho zlomila. O toto mne v tomto teste ide lámať tieto krásne kružky. Tak. Odlupneme tento druhý. Wow. Tento materiál nie je tvrdý. Je úplne, že mäkko pružný. S ním keby ste... Ostala som veľmi milo prekvapená, až som ostala zaskočená, ako veľmi dokáže byť akrygel vlastne pružný. On sa absolútne hýbe. To znamená, že tento materiál vy môžete dávať na spevnenie prírodných nechtov. Má fakt, že zrite, a nepraskol, to je masaker, ja ho neviem zlomiť. Takže v pružnosti to je ako gumgel. Tak toto je asi prvé kolečko, ktoré sa mi nepodarilo zlomiť. To je masaker. Určite na extrémne tvary nie, pretože by vám takto plávali, ale na prírodný nechet, na voľný okraj, proste to je masaker. Ja som ho nezlomila. Jednička s hviezdičkou, 10 bodov z 10. Možno aj 11, tento dostal bod navyše za to, že som ho nezlomila. Ide o tento produkt. Pružnosťou sme prešli, teraz ideme vlastne na brúsenie. Takže ideme testovať brúsenie, 180 kapilník. Tento materiál sa veľmi jemne a prirodzene brúsi, takže nemusím na neho vytvárať nejaký veľký tlak. Keď potrebujem viac odbrúsiť, asi by som skôr zvolila 100 pilník, ale na to klasické zahladenie, pretože s týmto materiálom sa veľmi dobre pracuje, 180 kapilník úplne v pohodičke. Takže 180 pilničkom teraz brúsim úplne krásne, jednoducho vyformujem do tvaru, ktorý potrebujem. Naozaj veľmi pekne, jednoducho viem ten materiál odbrúsiť. Nemusím na to silno tlačiť ani používať hrubý pilník. Tam som dala naozaj veľmi malinko materiálu. Musím veľmi jemne brúsiť, aby som neodbrúsila vlastne farbu. Ale vidíme, že vo veľmi, veľmi tenkej vrstve krásne drží svoju pigmentáciu. Aj keď do ňoho brúsim, je pekný, pekne drží štruktúru, není nejaký gumový, ani že by sa mi nejak zle s ním pracovalo, naozaj veľmi pekne spolymerizoval a veľmi dobre sa brúsi. Akrygel White. Nesíme si na ne top. Takže za mňa tieto dva biele produkty, akrygely sú super, top. Čo sa týka klasického white, tak u mňa získal ešte jeden bonusový bod, pretože vlastne som ho nedokázala zlomiť a super, topka. Ideme ďalej. Tak, do tohto extra dlhého testu ešte budú patriť aj
tieto dva produkty Clear a je to Light Pink. Sú to dva skoro úplne číre materiály, preto som ich dala dohromady. Clear mám veľmi rada, používam ho v salóne, je to vidieť, že už je takmer minutý. Tento Light Pink ho sem tam nahradza, sú podobné podľa mňa konzistenciou a pozrieme sa na ne v teste. Už musím vydolovať. Začínam Clearom. Light Pink vytvára na nechte taký zdravý, teplý efekt a zvýrazňuje vlastne štruktúru toho prírodného nechtu. Ak má niekto naozaj krásne, zdravé svoje prírodné nechty a chce ich len spevniť akrygelom, aby sa nelámali, tak vlastne tento Light Pink je úplne že super. Takisto je veľmi, sa mi páči na všelijaké také tie efekty, ktoré sa dajú s týmito materiálmi robiť. Dáme si vlastne aj polymerizačný test. Toto sú úplne transparentné materiály, takže tieto polymerizačným testom prejdú určite na 100% pre tvrdnú, pretože sú priesvitné. Clear akrygel je tuhej konzistencie, má veľmi peknú samovyrovnávajúcu schopnosť a veľmi dobre sa s ním pracuje, nelepí sa ani na drievko, ani na štetec. Dá sa s ním pracovať aj v tenkej vrstve, aj v hrubšej vrstve. Je veľmi odolný na nárazy, opotrebenie a ja ho používam veľmi rada na tie najnáročnejšie zákazničky, takisto ako Light Pink. Máme prvý. Ideme na druhý. Light Pink. Ten nám je trošičku lepšie vidieť, keď s ním budeme pracovať, pretože už má nejakú tú trošičku farbu. Vyzerá presne ako keď zasvietite do svetla nejakou farbou. Takže pekne je krásne transparentný. Je úplne všetko vidieť a tu je pekne vidieť, ja vám to ukážem na tom mojom prírodnom nechte, jak on hodí takú peknú teplú farbu k tej nechtovej platničke. Je úplne krásne, 100% transparentný. Vidíme, ako sa s ním dobre robí, nelepí sa. Máme test štecom. Ho zapracujeme. A môžeme zahladiť. Krásne sa dá zahladiť, nelepí sa. Úplne jednoducho sa s ním pracuje. Prebytočný materiál na voľnom okraji sa dá krásne takto pekne zlupnúť na šteci, nelepí, pekne sa dá o servitočku zlupnúť dole. Takisto ako u všetkých produktoch od značky Glamlac, krásne samovyrovnávajúca schopnosť. Tak, supiško, teraz ideme na tento Clear, ten už sa mi medzičasom trošku vyrovnal, ale ja si ho ešte štecom uhladím. Je naozaj krásny, hladučký, efekt vytvára jemne mliečný, taký nie transparentný, ale taký matný. Dáme ho vypolymerizovať. Je tu zmena. Ja to tu naživo vidím, chytil trošičku žltkavo-oranžovastý nádych oproti tej ružovej, ktorú máme naživo. Je to krásne, tu vidieť, aká je krásne ružová a tu je taká trošku iná tá farba. Ale to vidíme u všetkých produktoch Glamlac. Bude to podľa mňa tým, že majú vlastne tento základ, túto číru a vidíme, že vlastne trošku zožltla v tej lampe. Neobsahuje nejaký filter, ktorý zamedzuje žltnutie. A to už teraz na omak cítim, že toto sú tvrdé materiály. Tým, že neobsahujú veľa pigmentu, sú naozaj krásne spolymerizovali. Si ich odlúpnem. Mám rukavice. Tento materiál je tvrdý, silno spolymerizovaný. Neprerazím ho ničím. Áno. A teraz sa pozrieme na tie naše guličky. Normálne to pekne vyzerá, že? Sa mi to páči. Takže tu máme... to je tvrdý materiál. Brutálne tvrdý. Ja mám problém ho ohnúť. Áno. A hneď praskne. Absolútne nie je pružný. Je sklistý. Treba dávať na neho pozor. Veľmi dobrý na extrémne tvary, na podložky v tenkej vrstve.
Bolo vidieť, že proste vyvíjam naozaj obrovský tlak na to, aby som ho zlomila. Nie je to, že jednoduché zatlačenie. A takisto aj tento. Tento už je trošku prúžnejší, lebo má v sebe už nejaký ten pigment, aj iný, trošku iné zloženie. Ale vidíme takisto to praskanie, to znamená, že už sa tá štruktúra pri trošku väčšom tlaku láme. Je ohybný, je pružný, je pružnejší ako clear. Takže určite akože by sa mohol dať viac aj na celý nechet. Clear by mohol mať problém, ak je nechet, ktorý veľmi beha hore-dole, že by sa začal odlupovať. Krásne sa dá ohnúť. Sice už jeho štruktúra trošku praská, ale zvládal veľmi dobre môj test lámania. Musíme si ich vybrúsiť. Super, mám utreté výpodky. Počujem, že sa mi budí Gabko. Akurát ku koncu nášho testíku. Vybrúsiť 180 pilníkom, najskôr clear. Vidíme, že trošičku chytil taký žltkastý nádych, čo nám na prírodnom nechte nevadí. Akurát keby sme chceli ho použiť do voľného okraja ako číry materiál, tak asi skôr nie. Na to sú lepšie klasické tekuté gely. Brúsi sa veľmi jednoducho, veľmi pohodlne, 180 pilníkom, nevznikajú nejaké nepravidelné ryhy, krásne, pekne sa zahladzuje tá štruktúra. Pozrieme sa na light pink. Light pink je takisto veľmi jemný na brúsenie. Dobre sa zahladzuje, 180 pilníček úplne stačí, nepotrebujem silnejší. Vidím, že nevznikajú žiadne odchlipky, ryhy ani nejaké nepríjemnosti pri brúsení, takže naozaj veľmi dobre a komfortne sa zahladzuje tento materiál. Nanesieme si top a pozrieme sa na našu hotovú prácu. Aj light pink teraz chytí pekne nádych, priesvitný, keď ho zatopujeme. Nechtík pod ním vyzerá zdravo, sviežo, má taký pekný teplý nádych. Takže tu máme 10 akrygelov Glamlac, ktoré sú krásne, mliečne, číre, veľmi dobre sa s nimi pracuje. Doporučujem ich určite na spevnenie prírodných nechtov. Vynímam ale tieto dva posledné, tie sú určite skôr na gelové nechty a nechtový dizajn ako na spevnenie, ale tieto môžete určite širokospektrálne využívať na takmer všetky služby spojené s akrygelom, ktoré sa dajú. A v ďalšom dieli sa povenujeme ešte ďalším. Je toho vhodne veľa, na jedno natáčanie až moc. Takže v ďalšom dieli sa povenujeme týmto 6 materiálom. Budú to opak a cover. Aký je medzi nimi rozdiel? Porovnáme si ich, pretože je tu opak pink, cover pink, opak beige, cover beige, opak natural a cover natural. Povieme si o nich, aké majú využitie a aké majú farebné a pigmentačné rozdiely. Takže teším sa, dúfam, že prídeš aj na budúce sa pozrieť na ďalšie video. Nezabudni si dať odber, aby ti takéto testovania rôznych produktov a materiálov neutiekli. Zatiaľ čau!